ľudí. Začneme od dámy magistru Bramsteinovú, ktorá je vedúca Mestského kultúrneho strediska, pána primátora mesta Veľký Krtíš, inžiniera Surkoša, prednostu Mestského úradu Veľký Krtíš, inžiniera Wagnera. Ďalej mi dovolte, aby som medzi nami privítal aj spoluorganizátorov obvodného lesného úradu pod vedením prednostu obvodného lesného úradu inžiniera Bereckého. Ďalej mi dovolte, aby som privítal teda samozrejme jeho kolegov. Ďalej mi dovolte, aby som privítal pána riaditeľa lesného závodu Levice, inžiniera Šuku. A nevidím medzi nami nášho spolupracovníka pána Šúta, ktorý nám vlastne zabezpečoval katalógy, ktoré nám vlastne tlačil. A samozrejme vítam medzi nami aj kolegov z okolitých obvodných poľnohospodárskych komor zo Zvolena a takisto aj z Krupiny. Týmto by som považoval túto chovateľskú prehliadku za otvorenú a dovolte mi, aby som odozdal slovo predsedovi okresnej hodnotiacej komisie magistrovi Kušíkovi, ktorý vás bližšie oboznámi s výsledkami tejto chovateľskej prehliadky. Ďakujem pekne. Tohtoročná prehliadka teda je významná tým, že sa predložil rekordný počet trofejí, ktorých bolo 673. Keď si zoberete, že máme na to jeden deň, je to dosť teda náročná práca a možno, že sa sem tam stane aj nejaká chybička, takže prosím o zhovievavé posudzovanie teda týchto vecí, lebo ak toto robia ľudia, to znamená, aj oni sa môžu pomýliť. Ale určite sa nemýlia preto, aby chceli, alebo aby niekomu urobili zle. Ja chcem na tomto mieste poďakovať všetkým kolegom, ktorí boli členmi hodnotiteľskej komisie a túto náročnú úlohu zvládli. Ďakujem samozrejme aj obvodnému lesnému úradu, ktorého zamestnanci významnou mierou prispeli k tomu, aby tie číselné údaje, ktoré nájdete v katalógu, zodpovedali teda skutočnosti, čiže pomáhali mi v tejto veci. Samozrejme, obvodná poľovnícka komora, ktorej sme všetci my poľovníci, takisto každý svojím dielom tu prispel a musím pochváliť aj niektorých kandidátov, budúcich poľovníkov, ktorí nám pomáhali tiež. Myslím si, že teda prezentácia tých výsledkov za uplynulý rok, ktorú tu vidíte, dokazuje, že sa nám darí v tejto práci a ja verím, že sa nám bude dariť aj naďalej. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja. Ešte sa ospravedlňujem, ale zmizol mi z očí. Chcel by som s nami privítať aj pána riaditeľa policajného zboru Veľký Krtíš, ktorý nám dosť pomáha pri súčinnosti. Aj tu uvidíte niektoré trofeje, ktoré boli vlastne zrazené buď autom, alebo teda nejakým iným prostriedkom a dosť spolupracujeme ohľadne toho, aby sme zamedzili na niektorých cestách, alebo teda upravili sme niektoré hlavné ťahy, kde dochádza k týmto zrážkám. Takže ešte raz dovolte, aby som vám poprial príjemné prežitie týchto hodín alebo týchto dní s nami tu a popozerajte si trofeje. Všetkým vám organizátorom, ktorí to robíte a dúfam, že teda tieto priestory potom prinášajú možno, že vyšší návštevnosť, aby vlastne ľudia videli, čo tu všetko máme a čo všetko dokážu poľovníci zastreliť. Ja sa priznám, že sa asi poľovníkom nestanem, lebo to by som nevedel, ale konzumovať to môžem. Ja sa vám za to teda poďakovať za tú celú prácu, čo robíte. A sa teším, že to je tu a že budú mať možnosť občania nielen mesta, ale